Vianočné nákupné šialenstvo je tu. Slováci si uľahčujú život nakupovaním darčekov v e-shopoch. Dôvodom sú nižšie ceny, pohodlie nákupu z domu a práce, ale tiež možnosť dostať tovar priamo domov. O tom, aká je tohtoročná predvianočná sezóna, čo sú najpopulárnejšie, dokedy je potrebné darčeky objednať, aby prišli ešte pred štedrým dňom, sme sa rozprávali s obchodným riaditeľom najširšieho slovenského internetového obchodu Interstore.sk Tomášom Prucerom. Vítam vás u nás v štúdiu. Dobrý deň. Môžeme ísť hneď na tie trendy. Aké sú tohtoročné darčeky? Predsa len máme 9. decembra, mali by sme to ešte nejak stihnúť. Samozrejme. Tento rok by som povedal, že sa prebudili televízory na Slovensku, čo po minulý rok naozaj až taký predaj sme nezaznamenali. Samozrejme, tie najhlavnejšie artikly, ktoré sú predávané na konci roka, sú na Slovensku malé spotrebiče, výpočtová technika alebo parfémy. A tak ako minulý rok, aj tento rok zaznamenávame veľmi veľký nárast predaja hračiek. Zaznamenali ste nejaké novinky, teda okrem tých televízorov, čo sa týka možno porovnania stredoeurópskeho trhu, pretože máte svoje obchody internetové aj v Čechách, respektíve v Česku, máte ich v Maďarsku? Áno, tak čo sa týka noviniek, to, čo minulý rok nebolo, aktuálne tento rok zaznamenávame taký veľký boom na Slovensku tabletov. Takže pri akciách, ktoré ponúkame tento rok, by sme ich mohli označiť ako také bestsellery. Samozrejme, dá sa povedať, že už v dnešnej dobe často ľudia darujú aj také zážitkové darčeky, takže aj my sme práve ponúkli možnosť vstupeniek na rôzne podujatia alebo koncerty svetového rangu, takže ľudia aj toto využívajú ako darček pre svojich blízkych. Ja už som spomenul, že nepôsobíte len na slovenskom trhu. Ak by ste mali urobiť nejakú tú komparáciu, to porovnanie Maďarska, Slovenska, Česka, aké sú rozdiely? Tie regionálne rozdiely určite sú. Čo sa týka Čiech, dá sa povedať, že tento rok českí zákazníci obetujú trošku viacej peňazí na nákup vianočných darčekov. Je to hlavne, zamerávajú sa hlavne na elektroniku, bielú techniku, počítače a knihy. Čo sa týka Slovenska, keď to mám porovnať, tak slovenskí zákazníci skôr obetujú svoje peniažky na drobnejšiu elektronickú spotrebnú elektroniku a takisto počítačové darčeky. Musíme povedať, že sú to dobre investované peniaze. Keď chceme niekomu urobiť radosť, nie sú to obetované. Vy už ste dobre investovali tento rok? Máte darčeky pred Vianocami? Pár darčekov som ešte stihol, ale ešte samozrejme budem nakupovať. A ja si myslím, že je veľa ľudí, ktorí si to nechávajú úplne na poslednú chvíľu, možno 20., 21., 2., 3., kedy to šialenstvo úplne vrcholí, ale predsa len. Ak chce niekto využiť nákup darčekov cez internet, dokedy musí objednať podľa takej nejakej vašej rady darček, aby to stihol do toho štedrého dňa, aby nebol potom smútok, že síce to príde po Vianociach, ale ten moment rozbalovania darčekov tam bude chýbať. Hej. Tak keďže nákupy cez e-shop sú špecifické hlavne tým, že tovar sa posiela zákazníkom prepravnou spoločnosťou, a v tejto dobe pred sviatkami prepravné spoločnosti sú naozaj zahltené zákazkami, takže ja by som určite zákazníkom odporučil, aby si posledné darčeky objednali približne okolo 15. až 17. decembra. To však neznamená, že po tomto dátume by nemohli nakupovať na internete, ale treba o to viac dbať na to, čo daný e-shop má na sklade a radšej telefonicky alebo mailom si overiť, či ten darček si môžu po prípade osobne vyzdvihnúť a či to stihnú do sviatkov. Aké sú vaše skúsenosti s takou črtou, ktorá sa vyskytla aj po minulé roky, že čoraz viacej ľudí si nachádza ako darček pod stromčekom hotovosť, s ktorou sa potom môže rozhodnúť konkrétna osoba naložiť podľa svojho uváženia. Prichádzajú také tie Vianoce po Vianociach? Tak skúsenosti Interstoru sú za posledné roky naozaj také, že tá druhá vlna Vianoc prichádza až po sviatkoch a na Nový rok. V dnešnej dobe je naozaj bežné, že si ľudia nachádzajú obálku s hotovosťou pod stromčekom a práve to využívajú na Nový rok na kúpu takých praktických darčekov a obchodníci prichádzajú na Nový rok s mnohými akciami, takže ľudia toto naozaj veľmi využívajú. Bude to aj váš prípad po Vianociach? Prídete s nejakými ďalšími akciami?
Určite áno, tradične prichádzame s novoročnými akciami, takže bude sa na čo tešiť. Viete, z čoho sa veľa ľudí bojí, keď nakupuje na internete? Že v prípade, že sa zdupluje ten darček, čo sa niekedy stane pod tým stromčekom, že či sa to dá vymeniť? Sú aj takéto možnosti? Sú aj takéto možnosti. Zo zákona vyplýva, že zákazník, ktorý si nakúpi tovar cez internet, môže daný tovar aj v tomto prípade bez udania dôvodu vrátiť do 7 dní. Samozrejme, sviatky prinášajú isté voľné dni, kde sa nepracuje, takže je to už potom na tej ústretovosti každého e-shopu a predajcu, aby teda sa s tým vysporiadal a aby pristúpil k takému lepšiemu riešeniu voči zákazníkom a dal tú možnosť vrátiť tovar. Hostom v štúdiu televízie TA3 bol obchodný riaditeľ najširšieho slovenského internetového obchodu Interstore.sk Tomáš Prucer. Ďakujem za vašu návštevu a ďakujem za odpovede na moje otázky. Dovidenia. Dovidenia.